Ďakujem. Hovorme o nadšení. Dnešná lekcia je čisté nadšenie. Amen. Dnes študujeme 9 služieb, ktoré Duch Svätý poskytol a daroval cirkvi. Veríme, že z toho získate pohľad do cirkvi. Denominácie by sa mali zamyslieť. Väčšina organizácie denominácií je telesná, funguje podľa ľudského myslenia. Ale tuto máte a svet by to mal nasledovať. Môžete povedať amen? Amen. Vedúce služby, ktoré Boh dal cirkvi cez dary ducha, slúžia telu a cirkvi. Tieto služby ducha sú dané cirkvi po Kristovom zmŕtvychvstaní pre jej fungovanie. Musíme vedieť, že Duch Svätý dáva smer a chce, aby sme ho nasledovali. Tak sa na to pozrime s veľkým nadšením. Začína sa to v liste Efezanom 4:7. Hovorí sa tam, každému z nás je daná milosť. Milosť je vaša spása. Každému je daná milosť. Sme obrátení milosťou Pána Ježiša Krista. Nie inej cesty k nebeskému Otcovi, len cez milosť nášho Pána a Spasiteľa. Takže každému z nás bola daná milosť. A dostali sme ju podľa miery Kristovho daru. To znamená, že je nezmerateľná, viete. Nemáme nástroje, ktoré by ju mohli zmerať. Je to tak za hranicou nášho chápania, že to nedokážeme pochopiť, tú milosť, čo máme. Tento týždeň som povedal skupine ľudí, že najväčším tajomstvom sveta je možno obrátenie. Ako môže byť človek zrazu klamárom vo všetkom a o chvíľu človekom pravdy, ktorý by neklamal ani za cenu života? Buddhizmus to nedokáže. Konfucianizmus to nedokáže. Islám to nedokáže. Ale zázrak obrátenia či Božej milosti môže vziať nečistého človeka a nie ho vybieliť, ale umyť do biela. Amen. Väčšina náboženstiev len bieli. Snažia sa prekryť niečo bielou farbou. No pod tým je vrčanie a stonanie neprávosti, lebo nepoznali znovuzrodenie, ktoré prichádza len cez milosť Pána Ježiša Krista. Amen. A tak tu máme podľa miery, ktorú ešte nikto nezmeral, Kristov dar. Je taký veľký, že ho nazývajú nevysloviteľným, nepochopiteľným darom, ktorý presahuje všetky ľudské definície. Posledné dni som sa rozprával s Bohom. Pýtal som sa, Pane, ako môžem mať s tebou bližší vzťah? A zdá sa, že Pán hovorí, že telo je závoj.
Kým žijeme v tele, ten závoj tu zostáva. Ale keď prejdeme do neporušiteľnosti vzkriesenia, závoj zmizne. Vtedy ho spoznáme tak, ako túžime. O Martinovi Lutherovi vznikol film o jeho životnom príbehu. Videl som to na javisku 2-krát. Bolo to vo Washingtone DC, hrali tam 2 hodiny z jeho života. Sedeli ste tam ohromení, ako sa človek môže za život tak priblížiť k Bohu. Keď bol starší, zobrazili ho plešatého, neviem, či taký naozaj bol. Nakoniec prešiel pódium so zdvihnutými rukami a zvolal: Bože, kde si? A odvtedy, to bolo pred 15 rokmi, videl som to znova v Chicagu, obakrát náhodou. Niekto ma tam zobral. Nevedel som, kým sme tam neprišli, že uvidíme túto úžasnú hru. Ale teraz je to aj sfilmované. Môžete si pozrieť film o Martinovi Lutherovi. Posledné slova boli: Bože, kde si? To ma trápilo 15 rokov. Áno. Potom som si povedal, viem, kde je. Je hneď za tou hranicou. Keď prejdeme, čaká nás obrovské zjavenie. Len pri pomyslení na to som nadšený. Ale predsa niečo v nás, čo ma zaujalo, boli mnísi žijúci v jaskyniach na Sinaji. Vystúpili sme na horu Sinaj. Všade naokolo vidíte jaskyne mníchov. Žijú tam celý svoj život. Zem majú ako podlahu. Varia v hrubom kovovom riade svoje skromné jedlo. A niekedy tam idú ako mladí muži a už nikdy neodídu. Zomrú tam. Sú veci, čo iných netrápia, no vás utrápili by. Sedia tam, píšu rukopisy, požičiavajú si knihy a študujú. Čo vlastne robia? Snažia sa ho spoznať. Pozrú na vrchol Sinaja a povedia: Bože, prehovoríš ku mne ako k Mojžišovi? No nemôže. Mojžiš mal dole 3 milióny ovečiek bez smeru. Boh musel rýchlo dať pokyny, ako ich doviesť do zasľúbenej zeme. Čakáme, že Boh prehovorí, no nemáme plán, čo s tým potom. Možno ste ma počuli hovoriť, že Boh nereaguje na hlúposť. Pýtate sa hlúposti a Boh mlčí. Pretože Boh je Bohom veľkej múdrosti. A ak si malé bábätko a prosíš o veci, ktoré podľa neho nesúvisia s tvojim osudom, možno povie: Boh ťa žehnaj, miláčik, a to je všetko. Ale každému z nás bola daná spása, čo je milosť podľa miery Kristovho daru, ktorý je nekonečný. A potom, preto sa hovorí, keď vystúpil na výsosť, viedol zajatých, nešiel hore sám. Vzal so sebou, viedol zajatých a rozdával dary. Pod mužmi dal apoštolov, prorokov, evanjelistov, pastierov a učiteľov.
Ak myslíte, že to urobil len pre zábavu, organizáciu či teológiu, mýlite sa. Pozrite Efezanom 4:12. To je ďalší verš. Urobil to pre zdokonalenie svätých. Tieto služby sú dané cirkvi, aby zdokonalili svätých, hovorí Biblia. Aleluja. Zdokonalte svätých. V našom svete si myslíme, že kto dostane túto službu, je to pre seba povýšenie. Presne. Kde chodím, hovoria, brat Sumral je apoštol. Vravím, prestaňte s tým. Som len brat Sumral. Chcú ma povýšiť, ale ja to odmietam. Banánovník nevyzdvihnete, len rodí banány, to je všetko. A čokoľvek o tom poviete, nezmení sa to na jabloň. Áno, a ak máte službu, tak ju máte. Áno, nikto vás o tom nemusí informovať. Nikto vás za to nemusí vyvyšovať. Čím menej sa o tom hovorí, tým lepšie. Je to práca, ktorú treba urobiť. Áno, nie je to úrad, ktorým by sa mal chváliť a byť naň hrdý. Títo služobníci sú daní cirkvi pre zdokonalenie svätých. Vidíte teraz, že sme to minuli o celých 1000 míľ? Jasné, máme týchto služobníkov v cirkvi. Čo robia? Nič. U nás, ak niekto dostane trochu služby, už ho nezastihnete. Skúste zavolať jednému, ak neviete, o čom hovorím. Malí pastori s 300 ľuďmi, cez sekretárku sa nedostanete. Sú dôležití. Sú niečo iné. Sedia v kancelárii, jedia burger, pijú koktail a vás nerušia. Áno, ste tu? Áno? Amen? Tak si to vezmite k srdcu. Hovorím k vám. Cirkev môže zmeniť svet, keď sa sama zmení. Presne tak. Amen. Či ste pastor, evanjelista alebo učiteľ, Boh vám dal dar zdokonaľovať svätých. Správne. Využite ho na lásku k ľuďom, ich budovanie a učenie. Nie je to vaše súkromné vlastníctvo. Áno, je vám to len zverené, aby ste žehnali Boží ľud. Presne tak. Kiež by sme si to hlboko vštepili do duše. Nemyslite na týchto ľudí ako keby Smith Wigglesworth žil, Američania by ho zbožňovali. Stačilo by ho posadiť a všetci by sa klaňali. A on by vás aj pesťou poriadne vyplašil. Bol levom aj baránkom a vedel, kedy byť ktorým. Bol to veľmi pokorný človek. S tým by ste u neho vôbec nepochodili. Ale v tejto krajine to tak nefunguje. V mnohých srdciach vládne pýcha. Áno, áno, áno. Som veľký, úžasný, dôležitý a mám titul. Pozrite sa na tých samozvaných biskupov. Ani nevedia, čo to znamená. Áno, áno. Nemajú poňatia, čo to obnáša. Len preto, že katolícka cirkev z toho robí niekoho nad pastorom. V Biblii pôjde pod pastorom a pastor ho menuje. Je to niekto, koho vymenoval pastor. No, ak sa vaše učenie vychýli, už nikoho nepožehná. Áno, už nebudujú svet. Musíme získať pravdu a jej správny vzťah ku Kristovmu telu.
Amen. Povedal, vedzte, že týchto 5 služieb a s ďalšími spolu 9. Prejdeme všetkými. Dal som ich určitým ľuďom ako dar cirkvi, aby slúžili, žehnali a pomáhali môjmu ľudu. Prekvapilo by vás, koľkým služobníkom som pomohol zmeniť ich myslenie. Ach, musím zmeniť svoj spôsob myslenia. Vďaka Bohu za to, chápete? Vďaka Bohu zmenil som spôsob myslenia. Ak stále myslíte na diablov, diabol vás zamotá do uzla v kúte a nebudete vedieť, ako sa z toho dostať. Presne. Ak žijete ako Ježiš, keď máte problém, vyriešte ho. Inak sa sústrete na uctievanie Pána Ježiša Krista, nie na tie negatívne veci. Správne. Amen. Áno. Pre zdokonaľovanie svätých, to je číslo 1, hovorí, títo sú v cirkvi pre prácu služby. Zakružkujte slovo práca. To sa postará o mnohých. Neradi pracujú. Majú radi pozíciu či povýšenie, ale nechcú drhnúť podlahu. Nechcú sa pustiť do toho, čo nazývate prácou a potiť sa. To je niečo iné. Ale chce zdokonaliť Kristovo telo a ukázať, ako služobník funguje. Je to pre prácu služby. Pastor ustanovil pastora, aby vás naučil byť dokonalým v Pánovi Ježišovi a slúžiť. Ako navštevovať ľudí a ako s nimi komunikovať. Ako byť tým, čím vás Boh chce mať. Ste veľmi dôležitá osoba. Všetci sme Boží dôležití ľudia. Jeho úlohou je ukázať vám, ako služba funguje. A pomôcť nám s prácou v službe. U nás sme niektoré veci pochopili úplne naopak. Napríklad povieme, majú veľké zhromaždenie, pozrite, akého skvelého kazateľa tam majú. Ale nie kazateľ buduje zhromaždenie. Biblia hovorí, keď Sion rodí, rodia sa Božie deti. Keď beriete antikoncepciu, nič sa nenarodí. Väčšina veriacich je na antikoncepcii, dlho nikoho nespasili. Presne tak. Áno. Nikdy ste nepočuli o pastierovi, ktorý by rodil ovce. Sú to ovce, ktoré rodia ovce. Ale táto krajina o tom veľa nevie. A to je dôvod, prečo nemáte prebudenie. V každom národe s veľkým prebudením sú to práve ľudia, ktorí ho zažívajú. Áno. Kedysi sme mali tú hlúpú myšlienku volať evangelistu. Volať evangelistu. Evangelista nie pre cirkev, ale vonku. Aby založil nový zbor. To je jeho úloha. Je to evangelista, ktorý hlása dobrú zvesť tam, kde nie je cirkev a buduje ju. Ale vo vnútri tela. V Portugalsku, kde za posledných 7 rokov majú už 200 000 členov. Ten pastor, neviem, či už roky dával výzvu k oltáru. Pýtate sa prečo? No on len učí ľudí. Učí ľudí a modlí sa za chorých a také veci. Prebudenie je medzi jeho ľuďmi. Len ich zachraňujú po tisícoch. Chápete? Ale je to v ľuďoch. Keby sme to dokázali dostať do našich ľudí, každé prebudenie, čo som tu videl, bolo medzi laikmi. Nie horlivý evanjelista, čo príde na 3 dni a odíde so všetkým. Nič vám nenechá. Musíte to mať v sebe. A všetci ľudia povedali, amen, hovorí, že títo muži
v cirkvi prinášajú dokonalosť. Ukazujú nám, ako slúžiť. A je to pre budovanie Kristovho tela. To je jedna z najdôležitejších vecí. Tieto služby budujú Kristovo telo. Takže títo služobníci sú daní Kristovmu telu, aby ho budovali. Dnes by ste mali rásť vo viere. Dnes by ste mali byť v Pánovi silnejší než včera. Dnes by ste mali mať v Ježišovi viac vitality než včera. Slovo budovať pochádza zo slova budova, čo znamená stavať. Ako táto budova, ktorá tu stojí. Títo služobníci majú neustále budovať telo Kristovo. Bez nich telo chradne, lebo nie je budované. Buď rastieme, alebo sa zmenšujeme, nič medzi tým. Stále ideme buď hore, alebo dole. Chápete? K budovaniu Kristovho tela. Teraz to znamená toto. Ak ťa Boh povolal, ďakuj. Ak áno, máš veľkú zodpovednosť. Zodpovednosť voči Bohu aj voči blížnym. Toto nie je miesto na hranie hier. Toto nie je miesto na pokrytectvo. Nehovorím k vám len ako človek. Som tu ako zástupca muža, ktorého Boh poveril úlohou v cirkvi. A beda mi, ak tú úlohu nesplním. Amen. Chápete? Hovorí o budovaní Kristovho tela. Uverili by ste, že toľko sa zmestí do jednej vety? Nie je to úžasné? Pozrite na body obsiahnuté v tej vete. Máte 3 mocné operácie v jednej vete. Zdokonaľovanie svätých, služba, budovanie Kristovho tela. 3 obrovské funkcie len v jednom verši. Potom vo verši 13 hovorí, kým neprídeme k jednote viery. Nejednota v zbore začína na kazateľnici. Ste tu? Amen. Nejednota začína na kazateľnici. Niečo negatívne vychádza z tej kazateľnice. Presne tak. Boh sa usiluje o jednotu. Myslíte si, že ste múdri, keď robíte problémy v cirkvi? V pekle je viac ľudí za problémy v cirkvách, než za čokoľvek iné. Áno. Pýtate sa prečo? Dotýkate sa Božieho srdca, keď sa dotýkate jeho tela. Nikdy som nespôsobil nejednotu v Kristovom tele. Správne. Nikde na svete som nepriniesol nejednotu do Kristovho tela. Pýtate sa prečo? Nemôžete milovať ľudí a vytvárať také veci. Nemôžete sa starať o ich potreby a vytvárať také veci. Prvé, čo sa naučíte, je, že všetci priatelia sú si rovní. Muž v Cadillacu, Lincolne či Forde nič neznamená. To je len šrot, čo skončí na smetisku, keď zostarne. Ale tu sú to nesmrteľné duše. Amen. A všetci sme si tu rovní. Nie sú tu veľkí a malí ľudia, všetci sme tu deti najvyššieho Boha. Amen. Kto to nechápe, nevie, čo je byť vodcom v Božom dome. Boh chce, aby sme priniesli jednotu do tela. Ak niekto vnáša nejednotu, povedzte, si úžasný, pomodlíme sa. Rýchlo zistíte, čo je v nich.
Ach nie, som príliš zaneprázdnený. Príliš zaneprázdnený klebetením na krátku modlitbu. Prečo si tu nepoklakneš a neuvidíme, či je v tebe niečo, čo treba zmeniť? Vieš, už dlho nebudú tvojimi priateľmi, lebo nejednotní ľudia sa nechcú zbližovať, len tárať, kde sa dá. Presne tak. Nech robíš čokoľvek a ideš kamkoľvek, prinášaj lásku a jednotu všade, kde si. Ak sú tam rozdelenia, spájaj ich, neudržuj ich oddelené. Boh ti môže pomôcť zázrakmi priniesť jednotu, ktorú chceš šíriť. Milujete Ježiša všetci? Áno, dobre, dajte tam dvojité X. Pozriem sa. Práve sme začali veršom 13. Dajte tam dvojité X a začneme odtiaľ. Dnes som si nepočínal zle, prešiel som jeden verš, to je celkom dobré. Uvidíme, čo zvládneme na ďalšej hodine. Najdôležitejšie je učiť, kto sme, čo sme a ako fungujeme. Kým nepochopíme tieto pravdy, sme ako králiky v kríkoch. Boh nám pomáhaj ísť priamo vpred.